Čau ľudia, moje meno je SamLZ5LP a vidíte pri ďalšom videjku. Toto je také rozrobené, som prvý, tak som vám to chcel natočiť. Volám sa tu Tankio, kúknite sa do tabulky, líder tabulky. Je tam moje meno Tankio. Za chvíľku uvidíte, aké už mám vylepšenia a tak. To si len podáme. Jo, vidíte, čo tu už máme silu, heal a štít na max, takže už budeme celkom silní. Ideme na tohto. Jo, pracujeme rýchlosť. Jo, je po ňom. Jeden hit je po ňom. Jo. Nechcel som si zmeniť meno, lebo hneď keď príde, tak máte meno Tankio. A som si nestihol zmeniť, lebo som išiel rýchlo hrať som chcel. Preto dostanem asi veľmi na fakt, tak ja utekám preč. Tak rýchlo už niekam preštírovať sa. Zabili nás tak. To bolo iba gratulujem, že vidíte, ďakujem za pozornosť. Čaute.